A ja by som ti chcela niečo povedať. V tých rodinách, kam sme prišli, či už to bol Benny, alebo či už to bola Lívka s Paťkou, alebo Vlado, videla som obrovskú radosť z toho, keď ťa videli a videli celý ten štáb. A ja som si vlastne vtedy tak nejako uvedomila, a teraz ti to poviem, čo som tiež s ním nepovedala, že som veľmi pyšná na teba, to, čo robíš a to, čo robí celá relácia. Lebo keď som sa pýtala Lívky, Paťky, alebo keď som sa pýtala Bennyho, ako im vlastne ubiehal čas po relácii, keď tá relácia bola odvysielaná, tak hovorili, že sa im ozvalo veľmi veľa ľudí. Zdvihla sa taká vlna spolupatričnosti, kedy im ľudia pomáhali, darovali im peniaze alebo iné veci, alebo len obyčajnú energiu tých followerov na YouTube. A bolo to pre nich niečo, čo naozaj v tej chvíli potrebovali. Takže naozaj viem, že pomáhate ľuďom a som na teba pyšná. Ja som... Tak človek si sem zavolá manželku a ho dojme takto, no. Ďakujem.